Čaute, budem vám tu ďalšie videjko, ale už z túto 90 je problém na STKčke s ručnou a práve na tejto pravej strane. Takže idem to skúsiť nejako vyriešiť, nech to prejde, nech to môžem prihlásiť a nech mám od toho pokoj, nech nemusím čakať neviem ako dlho na to. A budú dosť dobré videjka o opravovaní tejto krasotinky, lebo je tam naozaj čo robiť, takže je to veľká robota, čo poviem. Ako ešte na šestke. A táto strana je ako tak v poriadku, ale chcem mu tiež zosilniť, takže idem sa vrhnúť na to. Musím to posunúť dopredu, aby som vedel nadvihnúť rameno. Rameno, to si ešte ukážeme. A jeden šrob ven a nastaviť baloček. Dúfam, to pomôže. Musím to spraviť cez ručnú, cez páku. To sa mi ľúbi. Musím to spraviť aj cez páku. No, tak to budem potrebovať dve ruky. No a ďalšiu vec, čo musím spraviť, je zatlačiť túto pružinku. Túto pružinku zatlačiť dovnútra a vtedy nastavovať ručnú. A ja som to nastavoval bez toho, aby som mu zatlačil. Takže idem na to a uvidíme, čo a ako vlastne bude. Jak to vlastne pôjde, ja dúfam, to prejde. Na tú STKčku. Auto som si naštartoval, som si ho posunul. Nech môžem nadvihnúť rameno, lebo som ho neposunul sám. Je to asi nejaký veľký kopec, alebo neviem, preto som ho posúval sám, tak interiér akože pohodka. Neviem, prečo mi tam začalo vyskakovať chybu svetiel a pritom tam nič také nesvietilo. A neviem prečo. To je záhada toto autičko. Úplne tichučko ide. Pekný zvuk to má, ale môžem to začať na robotu, nech to nie som týždeň. Takže ideme na to. Konečne som späť vracený, musel som ísť pre takýto dlhý šrobovák. Plus som použil na stavce račňu, predĺžovák a 21 orech na to, aby som to zatlačil túto pružinku dovnútra na taký dzinzik a ten dzinzik, aby bola úplne uvoľnená tá ručná a ja teraz môžem ísť uvoľniť jeden šrobík a nastaviť ju. Takže idem na to. Idem to nadvihnúť cez rameno a ozvem sa neskôr. Tak dostal som sa do takej fáze. Rameno som nadvihol s dvihákom. Uvoľnený jeden šrobík z celého kolesa a vo vnútri, nie je to asi zrejme vidieť, vo vnútri tam je válček a ten teraz budem točiť. A vlastne to koleso budem sa spraviť tak, aby sa skoro vôbec nehýbalo. Teraz sa úplne bez problémov hýbe, aby vlastne keď dám zaťahnem ručnú, tak aby sa tie čeluste otvorili obe a zachytili tou najlepšou silou, aby to prešlo cez tú STKčku. Bez problémov, takže idem to nastaviť. Mám to už nastavené. Koleso trošku tak ťažšie pohybuje. Tak aby ste to videli. No takže sa tak ťažšie pohybuje. Malo by to byť dobre nastavené. Uvidíme, čo povedia válec na STKčke. Vlastne ten válček, neviem, či ho dobre vidíte. A on je teraz rozťahnutý. No dobre, ho nie vidno. Ideme na druhú stranu. OK, som na druhej strane, na ľavej. Zase ten istý postup. A jeden šrobík ven. Hlavné je si to predtým, ako zdvíjate auto, najprv jeden šrobík si normálne v momente ako uvoľniť. Po prípade, ak máte pištol, tak môžete kľudne dať takto hore a pištolo vyťahnuť. Teraz nájdem pekne krásne valček a nastavovanie úplne také isté ako na druhej strane.
Super, mám to nastavené, jednu druhú stranu. Na internete bolo písané, že na jednej strane mám na tejto vodičovej mám ťahať váček dole, aby sa čeluste otvárali. A na tej druhej, na pravej, mám ťahať hore, aby sa čeluste otvárali. No ale ja to mám tak, že ja musím obe ťahať hore, aby sa mi otvárali. Takže to už iba človek uvidí na tom váčeku, či sa otvára, alebo či sa otvára aj ten váček, či sa hýbe von alebo dovnútra. To je úplne ľahúčko vidno, aj to je cítiť na kolese. Nechávam ho zase tak ako predtým, aby trošku šúchalo, aby tá ručná vlastne hneď chytila. Dám tam šroubík naspäť. A pôjdem pekne sa nahlásiť na STKčku. Dáme pekne dole auto. Zoberieme zdvihák, dám to na momenťák, ktorý nastaví na 126. Schytím. Mám uvoľnené, zapnuté samozrejme. Ktoré nastoknem. A keď to cinkne, viem, že to je priťahnuté. Skontrolujem všetky, či sú popriťahované. Pre istotu, aby náhodou nevyletelo. Ale tak robil som to predtým, ale radšej to vyskúšam aj teraz. Všetko je priťahnuté. A teraz zase naspäť odsvaknúť tú pružinku, odsvaknúť toho dyndzika, ktorý tam je. Neviem, či je dobre vidieť. Ale toto je taký dynzik, tam je prichytené. A teraz to musím uvoľniť, takže to musím zatlačiť naspäť a uvoľniť von a mala by byť ručná nastavená. A to je ťažko teraz. Teraz to je brutálne ťažko, tá ručná. A je hore. V ktorom je ten dyndik, ktorý tam bol. Takže ručnú máme nastavenú. Môžem sa vrhnúť pekne krásne na STKčku. A uvidím, dám vedieť. Som vo vnútri a čakám, dokým sa dostane na ručnú, aby som mohol ísť. Som na STKčke, som vo vnútri. Úspešne sa hlásim, je to hotovo. Spôsobile 250 227 a minulá bola 151 103, takže pavätko je hotové. Už treba iba na úrady a prihlásiť. Čiže autko mám už vybavené z STKčky. Prešlo to, ideme pekne, krásne ďalej a to je to prihlásiť na úrad. Aby som počkal na techničák. Takže kľudne takúto cestu budem dávať. Ja som si všimol, že rosy. Takže ideme meniť krytky celé. Takže sledujte pre ďalšie video. Čaute.